Poďme na náročnejšie príklady na zjednodušovanie výrazov. Ak máme mínusko pred zátvorkou, tak to mínusko nám mení znamienka v zátvorke na opačné. Čiže 4f opisujem, minus 8 opíšeme, z 8f sa nám stane minus 8f a z minus 10 dostaneme plus 10. Teraz ako popolušky spočítame f-ka s f-kami a čísla s číslami, čiže 4f minus 8f je minus 4f, a minus 8 plus 10 je plus 2. Poďme na ďalší príklad. Spočítame si dokopy n-ka, tie máme 3 krát, čiže 10n minus 4n minus n je 5n, plus 5m opíšeme, lebo je tam jediné, a minus 6 taktiež opíšeme. V ďalšom príklade máme mínusko pred zátvorkou, takže meníme. 8t opíšeme, plusko hovorí, že znamienka v zátvorke ostávajú, čiže zátvorku so znamienkami opíšeme. Mínusko nám mení znamienka, čiže plus 8t, minus 8 a zvyšok opíšeme. Máme tu takmer samé osmičky, čiže 8t, 8t, 8t a minus 8t nám dá dokopy 16t. A poďme spočítať ešte tie osmičky, minus 8 a minus 8 nám dá minus 24. Aký je výsledok tohto posledného výrazu? Napíš mi do komentára, ak potrebuješ doučko z matiky, mrkni na Testomatik.sk.